Jazdiť bezpečne je prvotnou zásadou každého motoristu. K tomu, aby si svoje jazdecké schopnosti mohol každý bezpečne vyskúšať, slúžia napríklad jazdy zručnosti. V našom meste ich pravidelne organizujú členovia Krupinského hobby auto motoklubu. Aj tohto roku sa zišli priaznivci motorizmu na ploche v industriálnej časti mesta, kde sa konal ďalší ročník jazdy zručnosti. Kto všetko sa môže zapojiť do jazdy zručnosti? Môžu to byť muži, ženy a dokonca aj juniori. Juniori môžu jazdiť s otcom alebo s nejakým rodinným príslušníkom a tie musia mať od 12 do 18 rokov. A ako ste postupovali pri výstavbe trati? Pri výstavbe trati sa držíme už viac rokov, lebo to už robíme asi tretí rok. A niečo sme vypustili, nejaké otočky zbytočné, a niečo sme zase prirobili, aby to bolo také aj zaujímavé pre divákov, aj zaujímavé pre tých jazdcov. A ktorý úsek je ten najťažší pre vodičov? Ja si myslím, že ten najťažší je tamto tá garáž vzadu. Lebo tam musia zacúvať a to každému robí nejaké problémy. Problémy sú na to, aby sa prekonávali, a tak sa na štartovú čiaru postupne dostali všetci jazdci, medzi ktorými nechýbali ani juniori a ženy. My sme na štarte zastihli Dominiku Gondášovú, jazdiacu na Nissane Micra. Ako si sa dostala k jazde zručnosti? No, otcino je v klube v tomto, čo to usporiadáva, takže cez neho a celkovo k motošportu ma doviezol on. A chcela by si aj sa do budúcna niečomu takémuto venovať? Áno. Rozhodne, baví ma to. To táto slečna dokázala aj za volantom, aj keď jej najlepší čas 1 minúta 7 sekúnd 36 stotín na víťazstvo nestačil, určite nesklamala. Každý jazdec absolvoval 4 jazdy a najlepší čas potom určil víťazov, ktorí bojovali nielen o prestíž, ale aj o ceny. Samozrejme, sú tam poháre, je prvé, druhé a tretie miesto v každej triede ohodnotené. Po štyroch jazdách si medzi juniormi prvenstvo vyjazdil Martin Veroni mladší na upravenej Škode 100 časom 49 sekúnd 59 stotín. V ženskej kategórii sa z víťazstva tešila Katarína Dlhopolcová na voze Peugeot 106, ktorá sa s nástrahami trate vyrovnala za 56 sekúnd a 26 stotín, a Krupinčanom dobre známy bielo-červeno-zelený škodovácky tátož doviezol do cieľa aj víťaza mužskej kategórie, ktorým sa stal Martin Veroni starší v čase 43 sekúnd 93 stotín. Skoro 2 sekundy horší čas dosiahol druhý Peter Výboch na Volkswagene Golf a čas 47.68 vyniesol na tretiu priečku Petra Krčmárika na Škode Felícia.